Na počatných bokoch najnovšoho ruského slova nachodíše kračunská vinčovanka vladíky Kýr Georgija Džudžara. U rubriky Týždňovník môž prečítať zvít zo schádzky nacionálneho sovitu Rusnácoch a na našich mestoch výstky zo Skocúra, Šidu i ruského Kerestúra, jak i nápis o združeniu za históriu i kultúru Kruh 3 zo Znovoho Sadu. Ekonomia na svojich bokoch prenoší pečatky zo Spoľoprivredného sajmu, ktorý toho roku otrimaný online. Rubrika Kultúra i prosvita informuje o kultúrnej manifestácii Kostelníkova ješeň, na ktorej predstavení noví knižky za deti, jak i výstavu fotografioch Petra Dešiča u rusko-kerestúrskej školy. Na mozaiku môž prečítať príkaz knižky o multimediálnej manifestácii Mladých Dňovka a na bokoch rubriky Ľudia, roky, život interesantný nápis o Ivanovi Chološňajovi zo Švajcarskej. Na bokoch duchovného života text o molitvových klancoch, ktorí krúža po družstvených mrežoch i o pririchtovaniu viernych za kračun u kerestúrskej parochii. Sportu poznáva čitačoch so zdakedišnjim fotbalerom Ďorďom Vajagičom zo Skocúra. U tým čišľa jak dodatok vyšla Dom i familia, ktorá píše, jakže u takej epidemiologijnej situácii treba pririchtať za preslavu nejchodzacích švétoch zo zbližnima.